List Kolosanom. Kapitola 1. Pavel z Božej vůle apoštol Krista Ježíša a brat Timotěj svatým v Kolosách a veriacím bratom v Kristu. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca. Vždy, keď sa modlíme, ďakujeme za vás Bohu, Otcovi nášho Pána Ježiša Krista. Veď sme počuli o vašej viere v Krista Ježiša a o láske, ktorú máte k všetkým svätým, pre nádej, ktorá je vám pripravená v nebesiach a o ktorej ste už skôr počuli v pravdivom slove Evanjelia. Prišlo k vám a na celom svete prináša ovocie a rastie rovnako ako aj u vás od toho dňa, keď ste počuli a poznali Božiu milosť v pravde. Tak ste sa to naučili od Epafra, nášho milovaného spoluotroka, ktorý je verným Kristovým služobníkom za vás. On nám rozprával aj o vašej láske v duchu. A preto aj my, od dňa, keď sme to počuli, neprestávame sa za vás modliť a prosiť, aby ste vo všetkej múdrosti a duchovnej rozumnosti boli naplnení poznaním jeho vôle. Aby ste žili hodný Pána a páčili sa mu vždy, keď budete prinášať ovocie v každom dobrom skutku a hlbšie poznávať Boha. Keď budete všemožne posilňovaní silou jeho slávy ku každej vytrvalosti a trpezlivosti. Keď s radosťou budete ďakovať Otcovi, ktorý vás urobil schopnými mať podiel na údele svätých vo svetle. On nás vytrhol z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna, v ktorom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. On je obraz neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenia. Veď v ňom bolo stvorené všetko na nebi i na zemi, viditeľné i neviditeľné, či tróny alebo panstvá, kniežatstvá alebo mocnosti. Všetko je stvorené skrze neho a pre neho. A on je pred všetkým a všetko trvá v ňom. On je hlavou tela, cirkvi. Je počiatkom, prvorodeným z mŕtvych, aby tak mal vo všetkom prvenstvo. Lebo Bohu sa zalúbilo, aby v ňom prebývala všetka plnosť, aby skrze neho zmieril všetko so sebou. Skrze krv jeho kríža, skrze neho priniesol pokoj všetkému, čo je na zemi i v nebesiach. Aj vás, ktorí ste kedysi boli odsudzení a nepriateľsky zmýšľajúci, zlokonajúci, teraz zmieril skrze smrť jeho ľudského tela, aby vás postavil pred seba svätých, nepoškvrnených a neobžalovateľných. Ak totiž vytrváte pevný a stály vo viere, ak sa neodkloníte od nádeje Evanjelia, ktoré ste počuli a ktoré sa hlása všetkému tvorstvu pod nebom. Ja, Pavel, som sa stal jeho služobníkom. Teraz sa radujem, že za vás trpím a na vlastnom tele doplňam, čo chýba v Kristových utrpeniach pre jeho telo, ktorým je cirkev. Ja som sa stal jej služobníkom v súlade s Božím zámerom, ktorý mi bol zverený pre vás, aby som takto naplnil Božie slovo, tajomstvo, ukryté od vekov v pokoleniach. Teraz však bolo vyjavené jeho svätým. Im chcel Boh dať poznať, aké je bohatstvo slávy tohto tajomstva medzi pohanmi. Ním je Kristus vo vás, nádej slávy. Jeho zvestujeme, keď napomíname každého človeka a keď vyučujeme každého človeka vo všetkej múdrosti, aby sme každého človeka predstavili ako dokonalého v Kristu. O to sa snažím, keď bojujem v súlade s jeho mocou, ktorá vo mne mocne pôsobí. Kapitola 2. Chcem totiž, aby ste vedeli, aký veľký boj tu vediem za vás i za tých, čo sú v Laodikeji, i za všetkých, čo ešte nevideli moju telesnú tvár. Aby to povzbudilo ich srdcia a spojilo v láske, aby tak všetko pochopili a tým poznali Božie tajomstvo, Krista.
lebo v ňom sú ukryté všetky poklady múdrosti a poznania. Toto hovorím preto, aby vás nikto nezviedol falošným prehováraním. Lebo hoci som aj telesne vzdialený, duchom som s vami a radujem sa, keď vidím vašu usporiadanosť a pevnosť vašej viery v Krista. Ako ste teda prijali Krista Ježiša Pána, tak v ňom žite zakorenený a na ňom budovaný v pevnej viere, ako ste boli učení. Rozhojňujte sa vo vzdávaní vďaky. Dajte pozor, aby vás niekto nezviedol filozofovaním a prázdnym klamom podľa ľudského podania, podľa živlov sveta, a nie podľa Krista. Lebo v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. Aj vy ste dosiahli plnosť v ňom, ktorý je hlavou každého kniežatstva a mocnosti. V ňom ste aj boli obrezaní obriezkou vykonanou nie rukami, ale Kristovou obriezkou, vyzlečením z telesnosti, keď ste s ním boli v krste pochovaní. Spolu s ním ste boli aj vzkriesení vierou v moc Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi v priestupkoch a neobriezke svojho tela, oživil spolu s ním, keď nám odpustil všetky priestupky, keď vymazal dlžobný úpis, ktorý bol svojimi nariadeniami proti nám a prekážal nám. Odstránil ho, keď ho pribil na kríž. Odzbrojil kniežatstvá a mocnosti a vystavil ich verejnému posmechu, keď v ňom nad nimi triumfoval. Nech vás teda nikto nesúdi pre jedenie a pitie ani pre sviatky, nov mesiace ani pre soboty. To sú tiene budúcich vecí, ale telo je Kristovo. Nech vás nikto nepripraví o odmenu samolúbou, poníženosťou a uctievaním anielov, keď sa budete zaoberať tým, čo videl, nemiestne sa nadúvať svojim telesným zmýšľaním. Taký človek sa nedrží hlavy, z ktorej celé telo vystrojené a pospájané klbami a šľachami rastie Božím vzrastom. Ak ste teda s Kristom zomreli živlom sveta, prečo sa dáte viazať predpismi ako tí, ktorí žijú vo svete? Nedotýkaj sa, ale ani neokús, ani nesiahni na to. Veď to všetko sa ničí tým, že sa používa. Sú to ľudské príkazy a učenia. Tieto veci majú chýr múdrosti so svojvoľnou nábožnosťou, poníženosťou a tríznením tela. No nie sú nikomu k úcti, ale len na uspokojenie telesného zmýšľania. Kapitola 3. Ak ste teda boli spolu s Kristom vzkriesení, hľadajte to, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslite na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Lebo ste umreli a váš život je ukrytý s Kristom v Bohu. Keď sa zjaví Kristus, váš život, vtedy sa aj vy spolu s ním zjavíte v sláve. Umrtvujte teda to, čo je vo vašich údoch pozemské, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo, ktoré je modloslužbou. Pre tieto veci prichádza Boží hnev na neposlušných synov. Kedysi ste v tom aj vychodili a žili. Teraz však aj vy zhodte zo seba všetko. Hnev, vášnivosť, zlobu, rúhanie, oplzlé reči zo svojich úst. Neluhajte si navzájom, keď ste už vyzliekli starého človeka s jeho skutkami a obliekli si nového, ktorý sa obnovuje, aby nadobudol poznanie podľa obrazu toho, ktorý ho stvoril. Potom už nie je ani Grék, ani Žid, ani obriezka, ani neobriezka, ani barbar, ani skýta, ani otrok, ani slobodný. Ale všetko a vo všetkých je Kristus. Ako vyvolený Boží,
svätý a milovaný, vezmite na seba milosrdný súcit, dobrotivosť, pokoru, miernosť, trpezlivosť. Navzájom sa znášajte a odpúšťajte si, najmä ak by mal niekto proti niekomu sťažnosť. Ako Pán odpustil vám, tak aj vy odpúšťajte iným. Nadovšetko sa však odejte láskou, ktorá je zväzkom dokonalosti. A pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach, veď k nemu ste boli povolaní v jednom tele. A buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás bohato prebýva vždy vtedy, keď sa budete so všetkou múdrosťou učiť a napomínať žalmami, hymnami, duchovnými piesňami, pod vplyvom milosti spievajúc vo svojich srdciach Bohu. A všetko, čo konáte slovom alebo skutkom, všetko to robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho ďakujte Bohu Otcovi. Ženy, podriaďujte sa svojim mužom, ako sa sluší v Pánovi. Muži, milujte svoje ženy a nebuďte voči ním príkri. Deti, vo všetkom poslúchajte svojich rodičov, lebo to sa páči Pánovi. Otcovia, nedráždite svoje deti, aby nezmalomyselňali. Otroci, vo všetkom poslúchajte pozemských pánov a neslúžte iba na oko ako tí, čo sa chcú zapáčiť ľuďom, ale s úprimným srdcom a v bázni pred Pánom. Čokoľvek robíte, robte z tej duše ako Pánovi a nie ako ľuďom. Veď viete, že od Pána dostanete za odmenu dedičstvo. Slúžte Pánovi Kristovi. Lebo každý, kto sa dopúšťa neprávosti, príjme odplatu za neprávosť. Boh nikoho neuprednostňuje. Kapitola 4. Páni, dávajte otrokom, čo je spravodlivé i čo si zaslúžia, keďže viete, že aj vy máte Pána v nebi. Vytrvajte v modlitbe, bdejte pri nej a vzdávajte vďaky. Modlite sa aj za nás, aby nám Boh otvoril dvere pre slovo, aby sme hlásali Kristovo tajomstvo, pre ktoré som aj v putách, aby som ho zjavným robil tak, ako som povinný hovoriť. Počínajte si múdro pred tými, ktorí sú mimo, vykupujúc čas. Vaše slovo nech je vždy milé, aby ste vedeli, ako treba každému odpovedať. Všetko, čo sa týka mňa, oznámi vám Tychikos, milovaný brat, verný služobník a spoluotrok v Pánovi, ktorého som k vám poslal na to, aby ste o nás vedeli a aby potešil vaše srdcia. A to s Onezimom, verným a milovaným bratom, ktorý je jeden z vás. Oni vám povedia všetko, čo sa tu deje. Pozdravuje vás môj spoluväzeň Aristarchos a Barnabášov bratanec Marek, o ktorom ste dostali pokyny. Príjmite ho, keď k vám príde, i s Jezusom, príjmením Justus. Oni sú spomedzi obrezaných mojimi jedinými spolupracovníkmi na kráľovstve Božom. Oni mi boli útechou. Pozdravuje vás Epafras, jeden z vás, otrok Krista Ježiša, ktorý ustavične bojuje za vás na modlitbách, aby ste sa stali dokonalými a vo všetkom naplnení Božou vôľou. Lebo môžeme dosvedčiť, že sa veľa namáha pre vás aj pre tých, čo sú v Laodikeji a v Hierapolise. Pozdravuje vás milovaný lekár Lukáš i Démas. Pozdravte bratov v Laodikeji i Nymfu a cirkev, ktorá je v jej dome. Keď tento list prečítate u vás, postarajte sa, aby si ho prečítali aj v cirkvi v Laodikeji a aby ste si vy prečítali list písaný Laodičanom. A Archipovi povedzte, usiluj sa plniť službu, ktorú si v Pánovi prijal. Môj Pavlov vlastnoručný pozdrav. Pamätajte na moje okovy. Milosť s vami.